Znamená tá vec rukou, že sa mu vrátila choroba? Zoparu sa mi podarilo učiť priečnú mielitídu. Paralýza ruky znamená návrat leukémie. Pozri, priatelia, nemôžu diagnostikovať rakovinu priateľom. Čo hovorí House? Stavil $100 na rakovinu. Zdvojnásobiť dávku chemoterapie je hlúposť. Vyšetrenie ukázali, že rakovina sa drží v mozgu. To je dobré. Ako môže byť niečo také dobré? Dr. House. V pondelok o 21. na Wow.